Čaute vodnofajkári, moje meno je Jakub Kubec-Križan, som zakladateľ a administrátor na facebookovej stránke Vodná fajka. Čaute, ja som Tomáš Muška alias Maki, administrátorom som od leta roku 2013 a ako ste si mohli všimnúť v príspevku pred týmto, tak našim novým obchodným partnerom je značka Cocosmokes. Je to český výrobca kokosových uhlíkov. A ako všetci viete, tak donedávna boli problémy s kokosovými uhlíkmi kvôli nejakým záplavám v Indonézii, takže uhlíky zhasínali, nemali takú výhrebnosť a proste neboli tak spoľahlivé ako kedysi. Firma Cocosmokes vznikla až po tejto udalosti, až po záplavách, takže tieto problémy odpadajú. Dávam slovo kupcovi, lebo kubec je pekný a povie viac. Uhlíky Cocosmokes sú 100% prírodným produktom, sú vyrábané z kokosových škrupín, vďaka čomu nedochádza k vyrúbavaniu žiadnych stromov. Greenpeace. Firma Cocosmokes prešla zmenou dizajnu krabice, už nepoužívajú tie typické papierové tenké krabice, ale prešli na hrubý kartón, vďaka čomu sa zamedzuje ich droleniu pri preprave. Ja by som vám rád predstavil Cocosmokes Cubes. Jedná sa o klasické kocky o rozmere 2,5 cm. Majú výdrž takmer 2 hodiny a rozpalujú sa od 10 do 15 minút, záleží od spôsobu alebo od miesta, kde ich rozpalujete. Tak, druhým produktom sú briketky. Na rozdiel od kociek ide o kvádriky, ktoré sú v rozmere 2,5 na 2,5 x 1,5 cm. Sú vyrobené úplne rovnakým štýlom, rovnakým spôsobom, sú rovnako nasekané. Rozdiel oproti kockám je iba ten, že keďže sú tie uhlíky vlastne menšie, tak sa rýchlejšie rozpaľujú. Výrobca uvádza 8 až 12 minút, máme s nimi samozrejme lepšie skúsenosti, tak za 5 až 6 minút sú hotové. Rovnako výhrebnosť je trošku menšia, takže na veľkú korunku potrebujete použiť viacej uhlíkov. Výdrž uhlíkov samozrejme tiež o niečo nižšia, okolo tých 50 minút. Uhlíky sú rovnomerne nasekané, majú skvelú výhrebnosť, vďaka čomu dosielite, že vodná bude mať fakt skvelý dým. A ďalším plusom týchto uhlíkov je, že či už pri rozpaľovaní alebo pri fajčení nemajú žiadny zápach alebo pachuť, vďaka čomu si naplno vychutnáte chuť daného tabačiku, ktorý máte v korunke. Tak, tým by sme dnešnú recenziu ukončili. Uhlíky Cocosmokes samozrejme budú na slovenskom aj na českom trhu, môžete si ich kúpiť napríklad na Steam.sk alebo inej shopy. My sa vidíme pri ďalších recenziách, či už pôjde o uhlíky, o tabaky alebo o vodné fajky. Pripravujeme pre vás nové veci. Ako môžete vidieť, stále sme na Facebooku, na facebook.com/vodná fajka. Ďalej máme nový YouTube channel, takže nás sledujte, followujte nás na Instagrame, pripravujeme možno aj Twitter. Vidíme sa. Čaute.